Je to tu, oslavujeme plnoletosť. Takto si to chcel, Miro? Áno, ďakujem. 18. diel Kopačky z lavičky všetkých fanúšikov futbalu aj v tejto neúhorkovej sezóne, ale zároveň veľmi dôležitej časti, pretože sa začínajú diať veci a dejú sa veci aj naďalej. Prajeme príjemné sledovanie. Dnes opäť raz v trojici pred opicou s Pinďom. Čaute fešáci. A Mirom. Ahoj. Zámerne som nič nepovedal, pretože som nechcel nič povedať, lebo nemáme čo povedať teraz, ale zároveň máme čo povedať. A keďže my máme furt čo povedať, tak sa budeme o tom rozprávať, lebo my chceme niečo tým ľuďom povedať. Áno, vyzeráš taký čerstvý, takže budeme hovoriť my s Pinďom dneska. Dnes to bude viac menej o vás, páni, pretože ja tu budem len taký host, ale určite sa do niečoho zapojíme a zapojíme sa hneď do toho, čo, kade, koho, kde, koplo, kam, ale ideálne u nás do členka. Tak poďme vyberám si, Pinďa. Tak môj členok je taký historický, by som povedal. Skoro sa to podarilo aj teraz, že anglické týmy skoro získali hat-trick v európskych ligách, alebo teda európskych súťažách, keď tak poviem. Ale prekazil im to Paris Saint-Germain a možno troška, keď zabrneme do histórie, tak naposledy takýto hat-trick získali talianské kluby. 89-90, Juventus vyhral pohár, teda bývalú Ligu majstrov. A potom sme tam mali, to bolo AC Milano, Juventus vyhral Európsky pohár a Sampdoria Janov vyhrala PVPčko, pohár víťazov pohárov. Dobre. Z toho ticho. Dobre, nie, akože dobre, taký exkurs do histórie. Historické okienko. Áno, presne tak. No poď. Idem ja? Áno. A ja som tam mal niečo úplne iné. Ja som bol ešte viacej v histórii, ale možno neskôr to dám. V 86. som mal jeden taký. Ale mi to prebilo, to, čo sa stalo v útorok. A ideme na to, nie? Ideme na to? No tak chcem vás vidieť, chlapci. A ideme len tak jednučko. Dobre. Kolo, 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 ture, ja, ture. Kolo. A to už nie. No, takže pre môj členok je jednoznačne to, čo sa deje u nás na Slovensku, u majstra. Takže správy, ktoré včera sa dostali na svetlo, bol to, myslím, že Matteo Moretto, ten taliansky novinár, ktorý s tým prvý prišiel, takže treba mu dať ten kredit za túto prvú informáciu. Mne sa to potom podarilo ešte overiť aj z iného zdroja, hovorí sa, že blízkeho vedeniu klubu, kde už vraj je to, taký anglický výraz na to existuje, done deal. Čiže akože dohoda je v podstate jasná, uzavretá. Nie deal done. Deal done, done deal. To už je jedno. Môžeš ale to... vieš, akože deal done. Ja, to je niečo iné, áno. No v každom prípade veľká vec, obrovská vec, pretože víťaz Ligy majstrov s Barcelónou, trojnásobný anglický šampión s Manchesterom City, štvornásobný, myslím, že africký futbalista roka. Ospravedlňujem sa, ak si to úplne nepamätám. Niektoré tieto historické veci mi občas unikajú z pamäte, ako podobne ako nejaké modely súťaží. Takže veľká vec, obrovská vec. Za mňa to bude najväčšie meno, ak sa to podarí celé naozaj dotiahnuť. A podľa všetkého sa to podarilo a podarí. Takže uvidíme, či si trúfneme ako novinárska obec zaspievať túto krásnu pesničku aj na nejakej tlačovej konferencii Slovana. Možno by sme potešili, možno nie, možno je už na ňu alergický. Pán Ture, jaja. Ale akože naozaj veľmi zaujímavá vec. Celé je to vraj teda spojené aj s príchodom nového investora do klubu. Bez toho, povedzme si na rovinu, by to asi úplne nešlo, pretože dotiahnuť takéto meno si vyžaduje určite obrovský finančný balík. A neviem, či by si to zobrala rodina Kmotrikovcov na seba, keby tam nebol ten nový investor, či by išli do tohto, že by ako keby zalepili tú vzniknutú dieru po pánovi trénerovi Vladimirovi Vajsovi veľkým menom a obrovským budžetom, ktorý si to meno vyžaduje, pretože ešte by potrebovali samozrejme doplniť aj mužstvo, potrebujú posily do každej formácie, o tom sme sa minule bavili. A je otázne, či by do toho, alebo za mňa teda by do toho nešli, keby tam nemali toho nového investora. Takže uvidíme, ako sa to celé tam nejakým spôsobom vyvrbí, dotiahne. Ale ja sa na to veľmi teším, že takýto človek sem prichádza, lebo je to obrovské meno. Áno, ešte nikde netrénoval, treba to povedať. Ja viem,
Ale Celú otázku si mi zobral. teda trénoval, bol v pozícii asistenta naposledy v reprezentácii Saúdskej Arábie, predtým na Ukrajine, v Rusku, v Belgicku a v mládeži Tottenhamu, ak teda internet neklame. Ale ani Francesco Calzona nebol hlavný tréner predtým, než prišiel k slovenskej reprezentácii a po 3,5 roku myslím si, že sme mohli povedať, že naozaj veľmi pozdvihol slovenskú reprezentáciu, takže prečo by nemohol Jaja Touré pôsobiť dlhodobejšie aj na Slovensku, Slovane a pozdvihnúť Slovan a posunúť ho zase na nejakú ešte vyššiu úroveň. Takže už ti dávam slovo. A navyše sa učil od Roberta Manciniho v tom poslednom mieste trvalého bydliska alebo prechodného bydliska v Saúdskej Arábii, kde teda pôsobil pri 14 zápasoch ako asistent v Standarde Liež, bol pri Karlovi Hefkensovi pri 13 zápasoch, najviac asi 20 v Achmate Grozny, v Rusku pri Andrejovi Talajevovi. Takže má, povedzme si, že tú jednu plnú sezónu, keď to spočítame dohromady, strávenú na lavičke, prešiel si klubovým futbalom, prešiel si teda reprezentačným futbalom a aj on musí niekde začať, každý tréner niekde musí začať a ak je to sen nových majiteľov alebo sponzorov Slovana Bratislava, budeme držať palce a samozrejme už len pre tú dobrú atmosféru prípadne na tlačovkách, alebo viem si predstaviť aj sektor C, čo začne robiť, ak sa dozvie, že tu má práve Jaju Tureho, tak to bude určité oživenie. Každopádne vieme, že je to skôr meno, vzhľadom na to, že Slovan mal v poslednej sezóne, alebo teda v posledných sezónach Vladimíra Vajsa na lavičke a tá latka je nastavená veľmi, veľmi vysoko, čo sa týka úspechov a čo sa týka výsledkov. Ale môže to byť relatívne po veľmi dlhej dobe prvý tréner mimo Európskej únie, ktorý spraví nejaký výsledok na Slovensku, pretože bude mať k dispozícii veľmi silné nástroje a veľmi silné zbrane na to, aby opäť tú ligu zvládol. A viem si predstaviť, že Slovan pôjde aj vďaka nemu po ďalších veľmi zaujímavých menách. Ale bol tu jeden projekt, nebol tak ďaleko, bol v Prahe, bol to Andrea Stramaccioni, ktorý skúšal na Sparte hráčov typu Talbenheim a podobne a jednoducho to nemalo absolútne šancu na úspech. Vyrúcané milióny. Je to tak, hej, že daj si ten mikrofón bližšie, prosím ťa, priateľ. Potom fúčim do toho. Nevadí, ale takto sa potom zakláňaš, vieš, máš hrb. A kozmodisky nepomôže. Dobre, chcem ti dobre. Takže ja som len taký akože zvedavý, lebo ono znie to dobre. Je to meno. Ale ide na Slovensko a tu je trošku náročnejší ten trh, aj ten futbalový prospekt ako taký. Ale môže to byť príjemné oživenie, nehovorím, že nie, pretože aj v Trnave tomu potrebovali dať čas. Trpezlivosť. Ale zober si, že on sa učil od toho najlepšieho, pretože hrával pod Pepom Guardiolom. Jeho brat, Kolo, už sme ho tu dneska spomínali, bol v minulej sezóne asistent Pepa Guardiolu v Manchester City. A Pep Guardiola je teraz voľný, takže možno vo svojom voľnom čase niekde na pláži v Španielsku bude na diaľku sledovať zápasy Podbrezová Slovan, Skalica Slovan, už som to celé. Ale možno aj Podbrezová Skalica, lebo bude mapovať superov pre Jaju Tureho a pre Bracha. Možno Bracho príde na Slovensko pozrieť. Takže možno, že aj týmto smerom sa budeme potom dozvedať veci, že funguje nejaké spojenie. Dobre, a ten zdroj blízky teda klubu Slovana Bratislava aj odhalil možno nejaké detaily kontraktu? Nie, done deal. Len toto. Zatiaľ nevieme, hej, teda viac. Ani možno, že či nejaký asistent, niekto, nejaké veľké meno pôjde k nemu, ako bude vyzerať trénerský stav a podobne. Nemáme zatiaľ tieto bližšie informácie. Dobre, takže je to otázka hodín. Údajne je to veľmi komplikované vzhľadom na to, že ten transfer si samozrejme, alebo teda to podpísanie si vyžaduje naozaj veľmi veľa technikálií, doriešiť, kto a aké budú mať samozrejme celé tie kompetencie. Ono aj na sociálnych sieťach sa ukazuje, alebo sa teda uviedlo, že je to už veľmi pokročilý stav, aj príchod teda nového investora, minimálne jedného, to je veľmi zaujímavé, treba dodať, že možno tých investorov, ktorí pôjdu do klubu, bude možno viac. A ide o komplikovaný proces, ktorý sa vyvíja v čase, aktuálne je však v pokročilejšej fáze ako minulú jeseň, čo sa týka teda nového investora. V prípade Slovana Bratislava, keď sa hovorilo o vstupe teda toho amerického konzorcia, ktoré, ak sa nemýlim, malo na britských ostrovoch Watford alebo Stoke City. Nie som si teraz 100% istý, ale vieme, že to bolo teda americké konzorcium. Takže Jaja, Kolo, Jaja. A ja mám ešte jeden členok. Môžem? Môžem ešte jeden? Musím. Prepáčte. No veď nám skončil Arne Slot v Liverpoole.
a teda blíži sa príchod Andoniho Iraolu, španielského trénera, ktorý trénoval Bournemouth a predtým myslím, že Vallecano v Španielsku. A skončila legenda, obrovská legenda James Milner s kariérou po 24 sezónach v Premier League, 658 zápasov, rekord. Nikto nemal viac. Včera som videl nádherné video, jak mu to zostrihali každý rok. Vlastne mu to tam dali, že išiel spätne od 40 po 16 a v každom roku akože za aký klub hral a také 3-4 sekundové videjko. Bolo to naozaj veľmi pekné a obrovský hráč, obrovská legenda, podsta. Takže a keď sme pri tých 40-tníkoch, tak ja som si vlastne tak pozrel a uvedomil, že Andoni Iraola je o rok a 5 dní starší ako ja a Yaya Touré o mesiac a 2 týždne. Čiže dá sa povedať, že v podstate sa bavíme o rovesníkoch, hej? Že jeden ide do Slovana a jeden ide do Liverpoolu. A presne to je to, že poprvé, už sme starí, som starý, a po druhé, že prečo som sa viac ja nezaoberal tým grassrootsom, tou trénerskou kariérou, kde som ja už mohol byť v 43 rokoch. Čo si robil včera na tréningu? Počkaj, čo si včera deťom na tréningu predvádzal? Včera som bol v pohode, ale v štvrtok som spadol tak na kľúčke vonkajškom, že normálne kabel mnou treslo o zem a hovorím deťom, no tak ste videli, ako sa to nemá robiť. Doteraz mám narazené rebro. A ty sa pýtaš, že prečo si sa tomu nevenoval viac a kde si mohol byť? No ale oni už majú svojich asistentov, oni už nepredvádzajú kľúčky tým chlapcom. Oni sa už venujú taktickým veciam, vieš? Takže ja teraz ešte v 43 musím robiť aj tie kľúčky. A potom sa toto stane, že ja nemôžem teraz ani zakašľať, lebo boli to jak šlak. A keď ťa rozosmejeme tiež? Nesmiete ma rozosmieť, takže ja budem len vás. Dobre. Takže máme teda aj tvoj druhý členok a ja idem za tým môjim a týmto to uzavriem a vrhneme sa už na ten program, ktorý nás čaká. Ja sa musím pochváliť, páni, pretože som majster 7. ligy oblastného futbalového zväzu Dunajská Streda. FK Holice, 2 kola pred koncom, 7-bodový náskok. Cez víkend sme zdolali v obrovskom derby Horný Bar, Albar, ak chcete po maďarsky, u nás teda tam dole na juhu. No a vzhľadom na zaváhanie Trhovej Hradskej, ktorá doma prehrala s Michalom na Ostrove. Michal na Ostrove prehral? To by som nečakal. We are the champions, takže páni, táto gratulácia ide nám, vám, aj ručičky, aj potlesk, aj všetko. Áno, aj my, sedliaci zo 7. ligy a dedinskí fotbalisti, a bravčové hlavy. Máme nárok na to, aby sme sa radovali z titulu, takže tlieskajte mi dnes, mám to rád, v 7. lige. Vidíme sa v 6. lige budúcu sezónu. Dobre? Takže to je môj členoček, ktorému ja ďakujem, pretože viem, čím sme si prechádzali, viem, aké to bolo náročné, viem, aké je náročné robiť futbal v týchto nižších amatérskych podmienkach. Všetci ľudia, ktorí do toho dávajú peniaze, sú veľmi odhodlaní ľudia a vážme si, že amatérsky futbal na Slovensku ešte máme, pretože ak amatérsky futbal vymizne zo slovenských podmienok, bude mať veľké problémy aj seniorský futbal, alebo teda ten profesionálny futbal, aby som bol konkrétny. A vzhľadom na to, že v týchto nižších súťažiach hrajú veľmi niektorí talentovaní chalani, ktorí povedzme ale mali iné obľuby alebo záľuby, ako by mohli mať, tak sa potácajú v týchto nižších súťažiach, ale majú podmienky na úrovni povedzme 3. ligy alebo 4. ligy. A to myslím vážne, čo sa týka financií, tak si to treba jednoducho vážiť. Takže chalani, ďakujem vám veľmi pekne aj za túto tichú gratuláciu a adoráciu. Za to, a ty si bol aký post? Lebo v reklame som videl, že si opora stredu poľa, či čo Matador. Matador, no. Ale nie tie pneumatiky. Michelin. Ale to mi len počkaj, to ti vyšlo, ten bol dobrý. Áno. Ani bez prípravy úplne. Ale dobre. Čiže brankár, hej, povedzme to na rovinu. Je to tak, vychytal si to bráne. Proste hej. Áno, ja aj môj kolega máme dohromady asi 320 kg, ale keď si pozrieš, my sme inkasovali za 24 zápasov len 18 gólov. A vy ste tam naraz v tej bráne, či sa striedate? Predstav si, že sa striedame. Lebo s tými kilami viem si predstaviť, že tam není priestoru. Práve preto ti to hovorím. Perfektne. Gratulácia. Ďakujem. Do Holic. No a gratulujeme aj nie Arsenálu. Gratulujeme Parížu. Back to back. Víťaz Ligy majstrov. A ja som sa stretol aj na britských ostrovoch s reakciami, že vyhral futbal. A je to asi pre tie čísla, ktoré z toho zápasu jednoznačne vzýšli. Arsenal po strelení gólu jednoducho zašiel do bloku, ale to je celá sezóna Mikela Artetu, ktorého nejakým spôsobom nejdem zhadzovať, pretože v Anglicku bol najlepší. Ale Paríž je zrejme o ten jeden level asi. Aj keď dobre, penaltová lotéria, OK? Beriem všetkými 20, že jednoducho boli to penalty. Ale vyhral futbal.
Jednoznačne, ale ako áno, treba vzdať hold podľa mňa aj tomu defenzívnemu majstrovstvu Arsenalu, pretože oni naozaj veľmi dlho Paríž, ktorý má neuveriteľnú ofenzívnu silu a vyrovnal rekord v počte gólov v jednej sezóne Ligy majstrov, myslím, že Barcelony spred XXY rokov, tak oni absolútne skvelo bránili a to naozaj, že treba vidieť ten futbal aj v týchto súvislostiach. Nie je to len o tom, že niekto vie dať koľko gólov a tak ďalej, je to aj o tom, ako vieš naozaj takticky veľmi dobre, zodpovedne, poctivo brániť. Ale samozrejme, že väčšina ľudí chce vidieť to ofenzívne predstavenie. Chceš vidieť tie akcie, chceš vidieť šance, chceš vidieť strely, chceš vidieť góly. Takže za mňa, ja som bol tiež akože rád, že vyhral Paris Saint-Germain, veď vlastne v konečnom dôsledku ešte minulej sezóne bol hráčom Paris Saint-Germain Milan Škriniar. Takže ja som Paríž aj sledovával a tak ďalej, tak nejakým spôsobom z toho takého slovenského pohľadu ja mám k tomu klubu určite bližšie ako samozrejme k Arsenalu, ktorý ako rival Liverpoolu, tak nemôžem mu fandiť, hej, už len tak logicky. Ale keď zoberieš ten zápas, tak škoda trošku toho skorého gólu naozaj z pohľadu toho, čo sme mohli vidieť, pretože to potom bolo také dosť jednostranné a také dobíjanie a Paríž si strašne dlho nevedel rady s tým, ako vyzrieť na tú taktickú dokonalosť defenzívnu Arsenalu, takže takmer to vyšlo. V podstate jeden z najlepších hráčov Mosquera nakoniec v jednom momente nejakým spôsobom nedokázal ubraniť v podstate najlepšieho hráča. Keď to zoberieme z tej sezóny, minimálne teda v play-off Ligy majstrov Chvíču Kvaratskhelia. Čiže v jednom momente tam nebolo to zdvojenie možno také, ako bolo, lebo to sme videli Mikel Arteta, čo robil pri tej čiare, keď Paris Saint-Germain pretáčal ťažisko hry z jednej strany na druhu, ako on burcoval tých hráčov, ktorí možno už ani v tej chvíli že potrebovali možno ten zlomok sily, ten impuls sa tam dostať, tak neuveriteľným spôsobom on ich presúval, naznačoval, či oni zdvojovali, strojovali. V tom momente to nevyšlo. Bol tam faul, skvele premenená penálta najlepšieho hráča, v podstate držiteľa zlatej lopty Dembeleho. No a potom už samozrejme aj lotéria. A vidíš, ty ako brankár musíš oceniť, že Safonov nemal jeden jediný zákrok v celom zápase. Ani za 120 minút, ani v penáltach si zober a napriek tomu oslavoval víťazstvo. Ja som sa práve pozeral na to číslo. Existuje taká štatistika, že XGOT proti, hej, čiže nejaké očakávané góly proti vášmu týmu. 0,68 gólu na strane Arsenalu, Paríž. Mínus 0,33. Mínus 0,33. To som ešte nevidel asi také číslo a ja to len vysvetlím. To sú vlastne odzrkajú kvalitu zákrokov brankára, žiadny, hej, ktoré mal brankár inkasovať na základe množstva a kvality striel, ktorým čelil. Čiže keď si pozrieme tú štatistiku, ktorú máme k dispozícii, že Arsenal vystrelil 7-krát, z toho iba raz do priestoru brány, tak tých zvyšných striel proste boli záporné v rámci tej štatistiky, že jednoducho vyšlo z toho takéto číslo. Hej, že nemusel vôbec robiť nič, pretože Paríž bránil tak pred pokutovým územím, alebo presne si dával pozor na tie priestory v strede poľa, kde jednoducho pracoval Ødegaard, Saka, Rice, aj Trossard smerom dopredu, že im nedovolil nič. No z pohľadu držania lopty, to bolo vlastne najdominantnejšie finále v tej modernej histórii Ligy majstrov. 75-25. Od roku 92 sa to počítalo. A ešte tam bola nejaká ďalšia historická štatistika, nejaká anomália v prospech PSG, čo sa týka tej ofenzivity. Hej? To znamená, že áno, môžeme to takéto, tak akože taký titulok by si dal, že vyhral futbal, tak ho dáš správne. A je to tak, no tak Paris Saint-Germain, 9. klub v histórii Ligy majstrov, aj toho predchodcu Európskeho pohára majstrov, ktorý dokázal obhajiť víťazstvo v Lige majstrov a vôbec by ma neprekvapilo, keby bol veľmi, veľmi ďaleko aj v tej ďalšej sezóne, lebo majú naozaj skvelé mužstvo. Čo mňa zaujalo? Pozerať na mňa, že čo... A či si pozeral vôbec, vieš? Kto hral v sobotu večer? Kedy? Ale nie, hej, pozeral som a ja som práve že držal Arsenalu, aby sa Anglicku podaril ten hat-trick vo víťazstvách v európskych súťažiach.
a ľúbila sa im tá defenzíva. Proste jak sa oni zavreli, proste nepúšťali ich. Paríž to točil z jednej strany, z druhej. Vlastne tá hra sa otvorila možno posledných 10 minút do konca, že už prebehávali z jednej strany na druhú, už tie akcie sa tam nejako púšťali. Myslím, že aj Paríž tam mal, nepamätám si meno toho chalana, taký dredatý, dvakrát išiel po ľavej strane, vlastne utekal, alebo to už bol nadstavený. Dredatý. Nič. Pokračuj. A vlastne zaujalo ma to, že vlastne ten Paríž tiež koľké milióny vlastne nalial, alebo teda Paríž, Arabi naliali do Paríža. A jak dlho sa im nedarilo vyhrať Ligu majstrov. A teraz, keď to už nejako vyčistili, dali tomu nejakú koncepciu a si zoberiem, že vlastne teraz nemá až také svetové hviezdy, ako mal predtým. Neymar, Beckham, Messi a tak ďalej. Hej, že vlastne teraz skôr pracuje ten tím, možno, že marketingovo tie hviezdy nie sú až také, ale keď pracuje ten tím, je to viacej ako tie hviezdy. Nehovorím, že ich to stojí menej miliónov, ale aj to môže byť, hej, že už neplatia tieto svetové hviezdy. A vlastne až teraz, po tých rokoch, keď si to vyčistili, sa dosahujú tie úspechy, či už Liga majstrov, tak v Ligue 1 tam dominovali, ale aj čo sa týka, čo to bolo majstrovstvá sveta minulý rok? Klubov. Že ten Paríž dokáže konkurovať tej svetovej špičke a dokáže sa na tú špičku aj dotiahnuť, dokonca vyhrať Ligu majstrov. Ono sa ukazuje, že kľúčový bol odchod Kyliana Mbappého. Či sa to niekomu páči, alebo nie. Ukazuje sa to teraz v Reále Madrid, kedy naozaj boli problémy aj pod Alvarom Arbelovom, ktorý ho údajne označil ako štvrtú voľbu na hrod útoku. Vzhľadom na to teraz, že sa aj dejú nové voľby, to len odskočím a posunieme sa na ďalšiu tému. V Reále Madrid ešte nie je istý príchod Joseho Mourinha, že či Dom Papa Pérez vyhrá prakticky voľby, či bude podpísaný. Ak aj, tak je tá filozofia Realu Madrid teraz nastavená tak, že žiadne veľké svetové hviezdy sa podpisovať nebudú, alebo sa nemajú podpisovať. Takže uvidíme, či sa presne aj týmto smerom, možno tým smerom Paríža, uberú ďalšie týmy, prípadne aj Real Madrid, ktorý iba veľmi ťažko prekusával, alebo teda chcel preglknúť tú pilulku, že Barcelona vyhrala opäť majstrovský titul v Španielsku, že sa Realu absolútne nedarilo a v konečnom dôsledku v nadväznosti presne na Paríž ani to trio, ktoré tam bolo, Messi, Neymar a teda Mbappé, MSN, Messi, Neymar, Mbappé. To bolo v Barcelone MSN, lebo tam bol Suárez. Pardon, dobre. El Bito. To je to. Kto? Beat, nevieš, ak sa zahryzneš. Bombito. Takže áno, ukazuje sa, že naozaj tým je viac ako jednotlivec a nikto nie je väčší ako klub. Hej, takže zaslúžene Paríž, víťaz Ligy majstrov. A videli ste oslavy? Že sa mesto zmenilo na akože no-go zónu? To je jedna vec, že čo sa stalo zase v tom Paríži, že čo, jak tým ľuďom proste hrabe, že nemôžeš si normálne v kľude Dom Papa niekde dať otvoriť, jak si povedal, že to je skvelý rum. A v kľude, vieš, že tak si zaspievaj. Kolo, ja, zaspievaj si PSG, neviem čo, ale prečo musia horieť autá, prečo musia byť stovky zatknutých ľudí, ja tomu to nerozumiem. Ale iné som chcel, či ste videli, ako vyzerali tí hráči niektorí, že čo mali na sebe. Či viete prečo? Tie okuliare? Áno. Ináč to všetci teraz majú, aj Slovan tak oslavoval, Sandro Cruz mal tie lyžiarske okuliare. Áno, a ja som skúsil, že prečo. Hej? Že tak som našiel, že to má prosím pekne, už 40 rokov, to má akože tú históriu a začal to bejsbolový hráč New Yorku Mets, Bobby Ojeda. Krásne meno. Neviem, jak sa to vyslovuje, odkiaľ je, či je Ojeda, ja volajme ho Ojeda. A Bobby Ojeda si chcel chrániť oči. Dve veci, že mal citlivé oči na tie bublinky, na to lebo však to je taká špeciálna šampanské a zároveň, aby mu netrafilo akože... Ojeda, je to rodák z LA. Zátka, špunt, presne, špunt. No ale on začal ešte v plaveckých okuliaroch a postupne, a teraz už tí hráči, videli sme to na Slovane napríklad, nie? Čiže to mal Blackman, Sandro Cruz, teraz to mal Chviča, neviem kto všetko. Desire Doué, tuším, a teraz už to proste povýšili a sa mi ľúbi, že to chytil aj klub a už to boli špeciálne okuliare, sponzorské, už si tam mal logo, vieš, už to ide aj do marketingu, že už vedia, že to budú tí hráči používať, takže je to vraj teda čisto ochrana, už samozrejme teraz možno aj marketing, ale vzniklo to prosím pekne pred 40 rokmi. Výborne. Keď nás bude niekto sponzorovať, dáme si tu okuliare. Opäť exkurs, pozdravujeme teda lyžiarov, ak chcete, sme tu pre vás.
Poďme do Dunajskej Stredy, pretože naša reprezentácia zažíva novú éru a novú éru pod Vladimírom Vajsom starším. Zápas 48. týmu rebríčku FIFA proti 161. týmu rebríčku FIFA Slovensko versus Malta 2-1. Vývad Roland Galčík. Prvá strela na bránu, prvý gól. Miro tam bol. Tak Itvaďo Gajze, ako sa ti u nás páčilo? To je král. No, tak bol to zápas, ktorý sa dal nejakým spôsobom predpovedať, že bude takto vyzerať, že nám to nebude úplne ladiť bez tých našich najväčších opôr a hráčov typu David Hansko, Stano Lobotka, samozrejme Milan Škriniar, ktorý zozadu to vždycky dokáže tým správnym spôsobom organizovať. Samozrejme Hecov v bráne, hej, ktorý tiež je tou dlhoročnou stálicou. A inak sa ti hrá, keď máš takéhoto hráča za sebou, nehovorím, že Dominik Takáč nejakým spôsobom chytal zle v žiadnom prípade. Za gól nemohol, nemal čo riešiť, ale jednoducho Heco je Heco, hej, že stále. Takže dalo sa čakať, že to nejakým spôsobom bude škrípať, že tam tie automatizmy a tie veci, keď tí hráči hrajú spolu takto prvýkrát, po možno týždňových tréningoch, alebo koľko boli spolu, ja neviem, 4-krát sa stretli na tréningu. Ale keď idem, ja vždycky vidím ten pohár poloplný a nie poloprázdny, takže skúsim tie pozitíva a to bol výkon Adama Oberta jednoznačne na ľavej obrane. Číslo 16, ktoré nosí David Hansko, jak proste si obliekol zrazu Adam Obert a on hral presne jak David Hansko, akože hral výborne. Aj smerom dopredu pomohlo to, 16 jednoznačne prospieva. A samozrejme Hugo Pávek na druhej strane, ktorý v prvom zápase reprezentačnom, áno, ten súper samozrejme nebol najkvalitnejší a tak ďalej. Aj to treba vidieť. Na druhej strane po ťažkej sezóne, prípravný zápas, tribúny len z polovice zaplnené, tá atmosféra naozaj to nebol nejaký, akože nevtiahlo ťa to ako keby, hej, tá atmosféra. Aj keď tie detičky, ktoré tam boli na MDD sa snažili, ale chýbalo tomu niečo navyše. A on napriek tomu naozaj, že za mňa druhý najlepší hráč na toho týmu a ukázal skvelé veci aj dozadu, aj dopredu. Naozaj, že myslím si, že aj tréner Weiss môže byť nadšený z toho jeho debutu. Možno som trochu viacej čakal od Peťa Pokorného, ale nebol to úplne zápas, kde by hráč na tejto pozícii mohol nejakým spôsobom vyniknúť, pretože sme viac potrebovali tvoriť, viac sme potrebovali ísť smerom dopredu. A tam si skôr potreboval Ondra Dudu a proste tých ďalších hráčov a tie krídla hore. David Strelec nebol úplne fit. To bolo možno trošku chyba, že nastúpil, lebo cítil sa vraj zle. Čo sa mu stalo? Neviem, možno nejaká závrať alebo niečo takéto, lebo proste vyzeralo, že mu bolo nejako fyzicky zle, ako keby z nejakého, neviem, že proste možno nejaký vírus tela alebo čokoľvek. Takže tam možno mohol nastúpiť iný hráč, lebo vraj teda sa už predtým, že on chcel hrať, ale že tam bol nejaký problém. Takže možno toto. No a dobre naskočili tí ďalší hráči smerom dopredu v závere. Hrali sme v zostave, ktorá naozaj sa asi nebude opakovať. Matúš Bero na stoperovi končil zápas s kapitánskou páskou mimochodom, takže gratulácia týmto smerom. Ale OK, nejaké pozitíva sú tam, samozrejme aj negatíva. Ale vyhralo sa, v podstate je to dobré, že ten gól prišiel, lebo je to naozaj niekedy o tom detaile, že úplne inak sa ti hodnotí ten zápas, keď si to nakoniec zlomil, lebo v druhom polčase Slováci naozaj búšili, prestrieľali súpera, chceli dať ten gól víťazný a nakoniec sa to podarilo. Áno, ten motív tam je, prvý reprezentačný štart, prvý gól, takže super, gratulácia do Podbrezovej a ideme ďalej. Roland Galčík môže byť veľmi zaujímavé želiesko v našom ohni reprezentačnom aj ligovom. On je taký neortodoxný krídelník s veľmi zaujímavou takouto štilistikou behu, alebo teda tou abecedou bežeckou, pretože on ide do veľmi nízkeho ťažiska a on vie strašne rýchlo akcelerovať a ukázalo sa aj pri tom gole na 2-1, že on má fantastickú reakciu na odrazenú loptu a na to, ako vie zakončiť. To má málo ktorý hráč a to si treba naozaj povedať a musíte to tam dať, že Roland Galčík je mužom, o ktorom ešte budeme veľmi veľa počuť a budeme mu držať palce, aby sa dostal čo najďalej, možno aj povedzme v ďalšej sezóne niekam inám, lebo verím, že aj jemu, aj reprezentácii by pomohol, ak by sa posunul povedzme do lepšej súťaže a tam by opäť potvrdzoval svoje kvality, aj keď vieme, že v týchto prípadoch byť napríklad Peťo Kováčik mu to nevyšlo, hej, skúšal to na hosťovaniach, vrátil sa aj tak naspäť, ale
toto je u mňa taký ten výkričník alebo ten blinker toho, že áno, opäť raz je tu niekto, viď aj Hugo Pávek napríklad na kraji obrany, že pán tréner Weiss urobil výbornú nomináciu, dobre, hrali sme proti Malte, ja to rešpektujem, ale 27 striel proti 9 a 9-1 na bránu. Ako proti komu inému, keď nie proti takémuto superovi, ale dobre, prvý zápas s inými hráčmi, dobre, musíme hodnotiť, že dobre. No ja by som práve že do tohto išiel, že vlastne toto splnilo účel. Lebo ty si mohol nominovať nových ľudí, vyskúšať si možno systém. A bol to jeho prvý zápas. To, čo sme volali už predtým, že už teraz nech si nachystá, nech si vyskúša možno väčšie kvantum hráčov, nech má prehľad, ako sú na tom v medzinárodnom meradle. Jasné, ale tak nepozveš si Anglicku alebo niečo, kde si nemôžeš skúšať. Proti Malte si môžeš vyskúšať, možno, že aj systém Bero na stoperovi, aj iné alternatívy, hej, ale za mňa to splnilo účel, za mňa to bol dobrý super na toto obdobie. Dobre, že chalani, alebo teda pán Weiss nominoval inú zostavu, že nemohli prísť Škriňar a tak ďalej, lebo sme mohli vyskúšať nejaké alternatívy. Vyhralo sa, ak si ty hovoril, že má to aj pozitívny cvenk, ale to by som nebral až tak do úvahy. A za mňa uvidíme, čo bude ešte proti Čiernej Hore, že vlastne jak sa tam vyskladá, že či chalani možno potvrdia svoje nejaké výkony, alebo ako sa nadstavia. Možno jediný negatív, ak si hovoril tí ľudia, že ťažko sa možno, že robí marketing, ak vôbec nejaký bol k tomuto zápasu, keď už je po sezóne všetko vlastne ako keby tak utícha, ak by som to tak povedal. Takže jednak možno slabý marketing a jednak po sezóne. Treba si uvedomiť jednu vec, že ja si dovolím nesúhlasiť s tebou, lebo hralo sa v Dunajskej Strede, to je extrémne špecifické prostredie pre slovenský futbal, či už je to 21 alebo je to seniorská reprezentácia. Hralo sa presne už v tom, dajme tomu, dovolenkovom období a stále tam bolo 5700 divákov, čo je na 10 000 arénu za mňa na Žitnom ostrove, že tam hrala slovenská národná reprezentácia, veľmi slušné číslo. Číslo asi áno, ale tá atmosféra naozaj pokulhávala. O tom sa nerozprávajme, ale rozprávame sa o tom, že tam bola slušná návšteva na to, že sa hralo fakt v Dunajskej Strede, lebo verím, že pri rozlúčke Peťa Pekarika v Košiciach bude asi vypredané. Bude vypredané, ale ja mám v tomto také akože zvýšené nároky, aby som očakával, že koľkokrát hrá za rok slovenská reprezentácia doma. Takže za mňa by sme sa mali chcieť dostať do stavu, že v 10 000 aréne bude vypredané každý zápas slovenskej futbalovej reprezentácie a neuspokojiť sa s tým, že to narveme ako keby na nejaký deň detí a spravíme to tak, že tam kluby a školy... Dobre, ale to je asociačný termín, ktorý ti dáva UEFA, zase treba si aj toto uvedomiť. Áno, ale veď to nie je, aké dovolenky sa bavíme, však je normálne školský rok, všetko, však tí ľudia sú doma. To že je to po sezóne... Čiže ja nemôžem ísť na dovolenku. Nemal by si ešte. Ale... No v každom prípade to nebol zlý termín, nebolo zlé počasie a tak ďalej, takže za mňa ja chcem byť náročný v tomto, ja som čakal, že proste bude tam viac ľudí. Áno, je to špecifické prostredie, ale zase to si musel vedieť, keď si ho zvolil. Páčilo sa mi, ako to podporil tréner Weiss, ktorý povedal, že bude rád, keď tam znovu bude reprezentácia, že za ňoho je to super. Krásny štadión, výborné podmienky, skvelý trávnik a tak ďalej a tak ďalej. Ja zase budem s Píňom nesúhlasiť. Za mňa je veľmi dôležité, že ten výsledok dali, lebo hoci je to príprava, hoci to bolo... A práve preto, že to bolo proti Malte. Hej, že ty by si išiel z toho ihriska za stavu 1-1 úplne v inom rozpoložení a v tomto je ten gól v tej poslednej sekunde taký špecifický, hej, že ťa naplní takou eufóriou, dodá ti možno ďalšiu takú správnu energiu do tých ďalších tréningov, lebo ťa ešte čakajú ďalšie tréningy a potom ďalší zápas piatok a v tom posezónnom období špeciálne. Čiže za mňa bol ten gól mimoriadne dôležitý, aby tá pozitívna atmosféra aj smerom k tej rozlúčke, ktorá nás v piatok čaká, zostala v tom mužstve. A Malta doplatila na to, že jednoducho príliš skoro oslavovala. Neviem, či ste videli to video. Tam im chudákom vybuchla na Malte továreň na ohňostroje. Áno. Bolo to naozaj v ten deň. Dobre, nebolo to asi v 94. minúte, ale bolo to trošku skore. V 93. normálnym chudákom vybuchla továreň na ohňostroje. Hovorím to z úsmevom, lebo chvála Bohu sa nikomu nič nestalo, vraj teda zahynuli len 4 kravy. Takže tak samozrejme... Akože to je tiež smutné, hej. No tak áno, ale keď... 42 litrov mlieka menej. Ak ich správne ožehnulo, tak možno, že z toho je nejaký dobrý stejčík. Takže Malta príliš skoro oslavovala. A ten gól naozaj... A to len takú pikošku dám, že ten gól padol v prvej sekunde 7 minúty nadstaveného času, malo sa nadstavať 6.
A v zápase Bernolákovo Atletico Zálesie U10 ligovom by ten gól neplatil, lebo tam normálne sa našiel nejaký týpek, ja neviem, ja som ho nekonfrontoval potom, akože v pozícii rozhodcu, ktorý zapískal v momente, keď naši dvaja hráči išli vlastne sami na jedného obrancu, hej, že do 2 sekúnd by ten chlapec vystrelil a on vtedy fúkol do pišťalky a ukázal, že 30 minút som mal hrať, aha, presne som dal. No ale keby išli domáci sami na branu, tak asi nedáš, som si pomyslel. Ale to len tak na margo, že v Bernolákove by tento gól v prvej sekunde 7 minúty nadstaveného času rozhodne neplatil. Že Galčík by naprahoval a konec. Rozlúčku Petra Pekaríka si budeme rozoberať budúci týždeň, pretože je jasné, že už len vyrovná Mareka Hamšika. Ono aj tréner Weiss to spomenul, že nejakým spôsobom dá kredit Hamšovi, že teda budú dvaja, ale samozrejme aj Peky mu za to, čo odvádzal v rámci reprezentácie. Toto bola teda reprezentačná téma, my sa k tomu vrátime, ako som spomínal, budúci týždeň. Poďme do našej klubovej nejakej tej sféry a spojím dve témy dohromady a to jednak je aké sú možno tie finančné nároky počas leta, alebo aká je tá finančná pripravenosť tímov na tie transfery, ktoré sa v týchto chvíľach dejú. Už sme niečo načrtli s Jajom Turem. A Trnava rozbehla prestupový kolotoč, prvý letný prestup Roman Begala z Prešova, hovorilo sa o možnosti ísť teda na Slovácko. Napokon teda nejakým spôsobom z toho zišlo. Podbrezová bude predstavovať nového hráča, alebo teda novú posilu, ktorá by mala prísť do klubu. Ešte keď sa vrátim teda späť do Trnavy, tak hovorí sa o jednom nejakom veľmi zaujímavom slovenskom mene, ale v Trnave to údajne budú samozrejme spájať aj viac menej s budúcnosťou. A teda dá sa očakávať, že v tejto sezóne uvidíme viac mladších hráčov. A sám som zvedavý, že ako to vlastne vyjde Maťovi Škrtelovi spoločne s Antoniom Muňozom, že aký tým vyskladajú, pretože ich prakticky o mesiac a pol čaká aj ostrý štart do pohárovej Európy v rámci predkola konferenčnej ligy. Ale Miky predĺžil. A ešte jasné, Miky, ale tak to je naša stálica. Tak áno, ale už sa špekulovalo o tom, že či skončí, neskončí a ešte za mňa z pohľadu spartakovských fanúšikov kľúčová správa, že takýto srdcia tam ostáva. Možno už nebude hrať každý zápas, ale bude tam proste tá jeho smerom do kabíny to bude, áno, smerom do kabíny to bude dobrý message a Roman Begala výborná posila. Správa. Takže aj zľava on vie občas nastúpiť, ale hlavne v strede. Dobre, vieme, že teda naše kluby sú, povedzme, v komparácii s tými klubmi v zahraničí trošku... Porovnaní. Sibyl Myslovičovi napíš. A vlastne, Pinďo, ty si pripravil takú veľmi zaujímavú porovnávačku, povedzme, s tými krajinami. Ktorú si vybral, chod nám spraviť kávu ešte jednu, prosím. A ktorú si ty vybral na základe akých krajín a prečo? Takže môžeš to teraz s našim divákom aj poslucháčom zhrnúť, že o čo vlastne ide v tejto chvíli, prakticky v tom, keď sa, povedzme, na leto skladá káder, alebo sa pripravuje rozpočet na sezónu. Tak rozpočet by si už mal mať, ale vlastne keď si to zoberieme, zobral som si krajiny, ktoré sú okolo nás v rankingu UEFA. To znamená Azerbajdžan, Slovinsko, Bulharsko, nás a vlastne odstrelení sú Češi, čo sa dosť často sa s nimi porovnávame, ale neviem, či už s nimi sa dá nejako porovnávať, keďže sú na 10. mieste, stabilne hrávajú Ligu majstrov. Tí majitelia sú tam ochotní investovať peniaze, ako možno jedný z mála v Európe, ktorí dokážu ešte nakupovať hráčov, alebo dokážu za tých hráčov nejako platiť. Lebo keď si pozrieme tie správy, ktoré dávajú kluby agentom, tak on ti tam síce vypíše, že potrebujem ľavého obrancu a takéto kritéria, tu je jeho plat, ale platíme za ňo 0. Donesú zadarmo. Hej, vlastne, keď si agenta si vypýtaš od každého klubu. Videl som to vlastne napríklad z Legie Varšava, videl som to z Krakovie, Krakov, tie ich podmienky, ktoré oni vlastne majú na tých hráčov, ale všeobecný ten trend je vlastne, že tie kluby nechcú platiť tie prestupové čiastky, veď vidí aj Slovan, hej, keď máme, tak väčšinou tí chalani prichádzajú zadarmo, prichádzajú na hosťovanie, ty si to spomínal, že buď po zranení, idú sa rozohrať a tak ďalej. No a vlastne, keď si to pozrieme, tým leitmotivom je vlastne, že tie prachy nie sú všetko, vlastne, čo tu aj hovoríme, spomínali sme to aj pri PSG,
Keď sa pozrieme na Azerbajdžan, kde to dotuje štátny plynárenský ropný priemysel, majú to narvané, tak tam som vybral napríklad iba 3 kluby, Karabach, Neftičky a Sabah. Karabach má údajne nejakých 3,4 milióna rozpočet, Baku má 28, ten Sabah tiež 26. Nie 3,4, 34. 34, pardon. 3,4, no. Ešte, že ma sleduješ, lebo No veď, som... hore-dole 30 miliónov. A tak. Nie, však. Hej. A vlastne, čo o nich viete? Vieme iba o Karabachu, ktorý vlastne bol teraz Ligy majstrov, postúpil ďalej. Ostatné týmy z tej azerbajdžanskej ligy nedokážu sa presadiť v tých európskych súťažiach. V Sabahu bol Pališa Franko. Bo ešte je? Teraz už neviem, možno ešte. Nie, už nie. Prepač, ideš. Nie, čak akože... Lenže čo o nich vieme, si sa Áno. pýtal, tak odpovedám. Tak vlastne, tak aby som tu nemal nejaký monológ. Nie. No však práve preto ho musíš mať, takže hovor. No pokračuj, poď. No a vlastne keď Baku napríklad dáva len 18,2 milióna na platy tých hráčov, takže strašne ich preplácajú, ale nič im to neprináša. Potom tam máte Bulharsko, ktoré je tiež, to je trocha pod nami, tam poznáme Razgrad vlastne, ktorý sa dokáže v Európe presadiť a ten robí s rozpočtom cca 14 miliónov. Hej, že není nejaký odstrelený, čo sa týka Európy, čo sa týka bulharskej ligy, tam áno, tam Razgrad je podobne ako náš Slovan, najväčší rozpočet, dobýva tú Európu a zvyšok ligy by som povedal, že tam až tak kolabuje alebo má problém dokonca obnovovací licencii, lebo tie dlhy tam hodne narastajú. Možno z tých známejších, ako sú sofijské kluby ako Levski a CSK, oni sa pohybujú okolo 5 až 8 miliónov, čo my viem prirovnať možno našej Trnave, neviem, možno Dunajská, čo sa týka aj rozpočtu. A najzaujímavejšie vlastne z tohto vychádza Slovinsko. Porovnateľne krajina, ktorá aj obyvateľmi cca je blízka k nám. A čo sa týka tých rozpočtov, tak oni sa držia v tej nižšej hladine. Cel je 8-9 miliónov cca rozpočet a ďalšie kluby ako Olympia, Ljubljana, Maribor majú 3 až 5, čo je možno náš stred tabulky, alebo stred tabulky, možno tá vyššia polovica, hej. Horná šestka, nazvime to tak. Alebo tak, hej, Žilina. Tak myslím, že ani Michalovci, ani Podbrezová takéto rozpočty nedosahujú, ale skôr tá naša top trojka, dajme tomu, lebo Slovan je odstrelený. A keď sa na nich pozrieme, oni dokážu... Áno, poď. Odstrelil som ho. Akože Slovan je odstrelený. A tým pádom vlastne oni dokážu robiť aj mládež... Odchádza nám moderátor. Aj mládež, aj Európu a dokážu to s rozpočtami maximálne 8-9 miliónov, hej, alebo 3 až 5. Čo u nás sa to nedarí, prečo sa to nedarí a nájsť ten spôsob, ako rozumne využívať tie peniaze, byť možno Žilina, hej, má postavený ten svoj biznis model na predajoch, mladých hráčoch, vychová, ak ty hovoríš pekne, že developuje a posúva to ďalej. Rozvíja. Už sme zase zle. Jedna žltá ľalia. Takže... Jan Bot. Možno sa pozrieť do toho Slovenska, ako to robia, ísť na stáž a vyskúšať si možno ich nejaký systém, prečo im to tam funguje a prečo naše množstva, ak si to pekne ty povedal, vypadnú s účtovníkmi z Malty už v prvom predkole. Nejdem nikoho uražať, ale tak bolo také, pravda? Aj Slovan svojho času zažil veľmi nepríjemné vypadnutie v Čiernej Hore, ak sa nemýlim, so Sotieskou Nikšič. Dávno 2 roky alebo 3 roky dozadu po penáltach. Bola to Sutieska. To bolo dávnejšie. Sutieska Nikšič. Ale to bolo za Maťa Ševelu ešte. No ale akože chcem len pripomenúť, hej, že v tom prvom predkole, že to nikto 7, nepredpokladal, 8 rokov, že hej. proste klub takéhoto rangu. Dobre, a v rámci tohto teda komparačného alebo porovnávacieho modelu, ktorý si povedal, tak teda čo je pre nás tá najschodnejšia cesta, už si niečo načrtol, ale kde by sa možno teda tie kluby mali na čo zamerať tak, aby tie peniaze alebo tie financie využívali efektívne aj na to, aby to nebolo len povedzme o tých jednorazových výsledkoch, lebo každý chce ísť do pohárovej Európy, lebo UEFA nám dá prostriedky, ale aby sa nejakým spôsobom budovalo ďalej. No ale ako ti dá tie prostriedky? Hej, ty sa musíš niekam dostať a musíš mať aj koeficient. Takže tam... No koeficient získam ty, že postupuješ ďalej, hej? A keď sa pozrieme na Čechov, vlastne, že kde boli, keďže oni odskočili až týmto spôsobom, tam to začala Plzeň.
začala vlastne pravidelne hrávať v 2010-11, možno že od tohto roku. Začala hrávať európske súťaže, postupne sa prepracovala do Ligy majstrov. A čo oni spravili s tými peniazmi? Ja neviem, lebo je leto a jak ty keď povieš Plzeň, ja si predstavím ten orosený politer, ja proste neviem si pomôcť. Takže ja som úplne si uletel teraz. A Plzeň vlastne to bola aj vrbová podmienka. Prišla... Náš Plzeň pod Vrbou, vieš si to predstaviť, vonku teplúčko 20 Aj pod Gaštanom. Ja. Akože úplne v pohode. Poď. Dá sa? Dá. Aj Musíš dve. chcieť. Aj dve. Akože už je to vyše 3 € za jednu, ale tak zase, keď ju miluješ, niečo riešiť. A to je zase niečo iné, ale... Ja viem. Život je horší, Jedna bohudík. no. Ale to je iná. No a vlastne čo oni spravili? Oni začali budovať akadémiu, spravili štadión z tých peňazí a hovorím, že toto bola jedna z tých vrbových podmienok, aby sa tie peniaze nevyťahli z toho klubu, ale aby sa investovali naspäť. Dobre, Plzeň si zvolila tú cestu, ktorá bola, tak poviem, že odpadlíkov, lebo pozbierali hráčov, ktorým sa nedarilo v ostatných kluboch, postavili to na nich, akože možno väčšinou Spartanov, keď tak poviem, a vlastne začali dominovať tej českej lige. Následne tam bol projekt Stramačonič, ak si hovoril. Slávii sa nedarilo, ale postupne tie týmy sa začali k tomu pridávať a ako som už hovoril niekoľkokrát, že začali sa akoby doťahovať na tú špičku. Nie to, aby tá Plzeň zvoľňovala svoju nejakú látku. Plzeň nazbierala nejaké koeficienty, začal sa pridávať Sparta, začala sa pridávať Slavia a teraz už vidíme, že tá špička tej českej ligy už si zahrá Európe Zlín, zahrala si Sigma, ide hrať Hradec, hral tam Liberec. Karvinu neviem, či pustia za tie... Ale má na to právo. Áno, vyhrala pohár, ale uvidíme, ak to tam vlastne doriešia, či to vôbec stihnú, či sa UEFA k tomu vyjadrí, to bude ešte možno že komplikované na celé riešenie. Takže reinvestovať tie peniaze z toho zisku alebo z toho predaja a vyskladať ten káder, aby si tam mal možno že aj mladých ľudí, alebo tam mladých hráčov, ktorých chceš predávať. Ale vlastne aj ľudí, možno v tom stafe, aj v tej kancelárii, ktorí robia na ten samotný klub, lebo my často vidíme len hráčov, ktorí hrajú, alebo trénerov, ale je to aj o tých športových manažéroch, športových riaditeľoch, povedzme o tých marketingových riaditeľoch, o tom nákupe, ktorý je v tom danom klube, nie? Pretože ono dnes, v dnešnej dobe sociálnych sietí, akože ja netvrdím, že je to gro, hej, stále sme pri futbale, stále vieme, že čoraz viac je problém nájsť tých ľudí, ktorí dajú do toho peniaze, ale reálne sa to dnes dá. Ten reklamný efekt je veľmi jednoduchý vzhľadom na sociálne siete, ktoré máme a dá sa budovať aj takto značka. No ty by si mal mať nejaké piliere, hej, toho financovania. Či si vybereš teda sponzora alebo majiteľa, hej, dajme majiteľa teda, a potom máš nejakých sponzorov, potom máš peniaze z ligy a mal by si mať ešte fanúšikov, ktorí ťa podporujú, či už stupenkami, či predajú merču. A keď ti niečo z toho nefunguje, no ťažko to zaplatíš. Potom to platíš zo svojho. A proste ten futbal funguje, by som povedal, že všade rovnako. Záleží, ktorý ten kanál tebe funguje, nefunguje, ako vieš s tým robiť. Áno, a to by som ťa vlastne potom doplnil vlastne to zázemie celé toho klubu. Ja by som nedal iba ten stav, ale aj to zázemie, aby fungovalo ako futbalový klub. Či už od mládeže, či už tréneri, či už scouting a tak ďalej. Môžeš si vypočítať, koľko ťa stojí scouting a koľko ťa stojí vychovanie vlastného hráča. Čo je lacnejšie. Tak akože, sorry, ale lacnejšie vychádza ten scouting, ale ty môžeš priviesť toho hráča v 16, 17, 15, možno ak to robí Žilina, máš tam zaplatený ten scouting a ešte si ho dovychováš do toho Ačka, ale aj to Ačko musíš mať nejako vyvážené. Keď ideš hrať s mladými, áno, vyfacka ťa hockdo, lebo tí mladí nemajú skúsenosti, nemá ich dopotiahnuť a mne sa ľúbi vo futbale, jak ste hovorili teda, že predložili Mikyho v Trnave. Tí odchovanci. A takí tí srdciari, že vlastne fakt on tomu klubu dáva veľa. On môže byť aj na lavičke. Aj Vlado už bol na konci na lavičke. Ale prinášal ten impuls do toho mužstva. Takisto Miky. Keď on príjme tú rolu, že nebude hrávať, bude to nejaký mentor tých mladých, možno odozdávať tie skúsenosti a bude dávať do tohoto srdce, možno Trnave to ešte viacej pomôže, ako keby vyskladali ten tím z nejakých len prišelcov a vlastne nikto k tomu nebude nič cítiť, idem si odkopať a dám gól, koniec, dobre, idem domov, vybavené. Takže zhodneme sa asi na tom, že to pre možno veľa fanúšikov ten úspech je fantastická vec, pokiaľ je za krátke obdobie, ale tí, ktorí
majú tú skúsenosť a sú pri tom futbale, tak vedia, že to je proste beh na strednodobú až dlhodobú trať v horizonte 3, 5 až 10 rokov, kedy sa začne to ovocie proste nejakým spôsobom dozrievať, zbierať a môžeš potom fungovať už na tej báze, povedzme, tých krátkodobých úspechov. Áno. Ale tam je aj veľa problémov u nás, aj čo sa týka legislatívy a tak ďalej, týchto vecí. My ako keby sme stále rozdrobení a nejdeme za tým spoločným cieľom niečo dosiahnuť v tom športe. Každý si hrabe na tom svojom piesočku, ja robím toto, ty robíš to, ty tamto, ale nerobíme to nejako spoločne, aby sme tu možno ligu posúvali. Uzavriem oficiálnu časť. Ja viem, že máme ešte jeden bod v našom scenárii a to je malý futbal, ale mohli by sme sa o ňom porozprávať v rámci našich rubrík, ktoré máme, keďže nechceme nejakým spôsobom naťahovať už ten čas. Ale máš to tam pripravené, Miro, čiže môžeme to takto spojiť a preto sa aj posúvame teda na ankety, alebo teda Pinďo, ďakujeme ti za túto analýzu, aj keď povedzme to bola obšírna analýza, lebo dá sa s tým určite pracovať aj v detailoch, ale je to veľmi zaujímavé porovnanie na to, aby sme my vedeli možno, že treba si uvedomiť, že sme na Slovensku a fakt ten biznis model u nás nefunguje tak, ako v tých top, povedzme, 5 krajinách, teda lígach Európy, alebo povedzme v Česku, alebo v Poľsku a tak ďalej. Ale ty nemôžeš čakať, že tých hráčov budeš predávať každý rok za 5 miliónov alebo niečo. Lebo naozaj ten trend v Európe je, že za tých hráčov nechcú predávať. Jediný, kto ti kúpi hráča za veľké nejaké rakety, sú Angličania. Hej, oni dokážu, lebo samotná tá liga generuje miliardu, hej. Keď si pozrieme top 30 klubov na svete, čo teraz vlastne vydal Forbes, tak tam vlastne figurujú tí Angličania. A sú tam vlastne v najväčšom počte zastúpení. A dokonca mi úplne odstrelilo, že hodnota tých klubov, že Brighton je niekde v tejto prvej 30-ke, čo je tým, ktorý je čo, priemerný, podpriemerný? No nie, až tak priemerný, podpriemerný, ale pod dobrá, Fabianom Herzlerom za posledné 2 sezóny urobil kusisko roboty. Výborný. A je naozaj klub, ktorý sa začína čoraz viac presadzovať aj v Európe. Ale začína, nie je to Manchester, Liverpool. Áno, ale niečo museli do toho investovať, hej? Tak. Real Madrid vraj 20 miliónov eur dá Konatému len za podpis zmluvy. To len taká pikoška. Čo by za to bolo v zálesi. Že ešte aj Španieli občas vedia. Len za podpis. No dobre, ale... Konaté, a to nie je dlhé meno, si že Konaté, čiže každá tá ona... Akože a možno ho chcú spravia, že on bude vlastný Konatel. Ešte jedno L a... Áno, to bude... Ale škoda ho je, Akože bonusy dávajú kluby. Aj Slovan dáva bonus za podpis, lebo zoberie zadarmo. Však áno, ale asi v trošku ale nefunguje napríklad u nás ako v USA, že ty máš celkový balík na toho hráča, poviem 1 000 000 eur. $1 000 000 a ty do toho musíš zahrnúť plat toho hráča počas, musíš províziu pre agenta a musíš vyplatiť klub. Do tohto, keď sa napočítaš, zmestíš sa. Ak sa nezmestíš, nekupuješ ho, alebo musia nastať nejaké zmeny, že ty si zberieš menej, ja zaplatím klubu, alebo bereme zadarmo a vám dvom rozdelím hráčovi a agentovi tú čiastku. Proste tam sa nehybe, že dáš 20 a ešte ďalších 60 mu dáš na platy. Poďme odovzdávať naše ocenenia. Ďakujeme, Pinďo, ešte raz teda, pretože je to zaujímavá téma. Určite pevne verím, že budeme mať aj na to, povedzme, hostia, s ktorým sa môžeme o tomto porozprávať a bude to veľmi zaujímavá konfrontácia. Ja idem opäť teda k finále Ligy majstrov a mne sa najviac páčili videá na sociálnej sieti, keď členovia istej televíznej spoločnosti, ktorá sprostredkováva priame prenosy, alebo teda je veľmi zaujímavé štúdia s Jamiem Carragherom, s Mikahom Richardsom, s Thierrym Henrym a s mojou milovanou Kate Abdo, a teda už samozrejme vydatou, predtým to bola Kate Abdo, ale ako v rámci teda tej ženskej časti moderovania, alebo teda moderácie. Ako si oni užili vlastne celý deň to finále, oni prišli v oblekoch, seriózni, prileteli a zrazu ich vidíš, Mikaha Richardsa s reprákom v kúpeloch termálnych v Budapešti, ako si užíva s pivkom v ruke, Carragher v tieniku, rovnako tak. Čiže za mňa to bolo veľmi príjemné, pretože oni boli medzi normálnymi ľuďmi, návštevníkmi termálneho kúpaliska, sa tam s nimi fotili, objímali, hádzali si loptu, že ako keby nedali tú masku, povedzme, tých bývalých profesionálnych hráčov, aj keď teda Mika Richards, no, ale je to bavič, je to veľký bavič v rámci toho programu. Takže mne sa toto veľmi páčilo, pretože to bola aj ukážka toho, že niekedy sa netreba brať príliš vážne a treba si to naozaj užiť a mne sa to prakticky pri tej serióznosti finále Ligy majstrov veľmi páčilo a preto ja idem týmto smerom. Pinďo, poď. Tak moja kopačka je tiež finále Ligy majstrov a vlastne
Poď pokračuj, nevšímaj si ho. Dneska... On bol dlho ticho, teraz tak už má mrle, vieš, ale bude vyprávať do chvíľku, neboj sa. Takže ja by som aj vyzdvihol výkonných hráčov. Dokonca sa mi páčilo, že rozhodca púšťal tú hru, že to nebolo sa otriež a hneď píska niečo. Púšťanie hry a nakoniec by som ocenil aj fanúšikov. Správali sa slušne, bolo to na jednom štadióne. Dobre, boli tam nejaké svetlice, to sa hneď tam pripochodovali, korytnačky, ak ty hovoríš. Svetlice zašli, podchodovali, ale bolo to v rámci medzi, že nebolo to nejaké krivilačné, proste fandilo sa futbalu. Ale mne napadlo... je tu aj Miro. A mne napadla myšlienka, že tiež som... myšlienka. My. No však mne? No. Nie mňa. My. No, to je jedno. Mne alebo my. Že veľmi sa mi páčil moment, keď Daniel Siebert zapískal koniec polčasu v momente, keď Arsenal išiel rozohrávať rohový kop, pretože zase sa tam šmotkali, lebo však vyhrávame. Hej? A normálne 2 minúty si to vysvetľovali veľmi krásne. Takto by sa to malo robiť. Na margo toho inak nové pravidlo, ktoré sa zaviedlo. Zápas Japonsko-Island. Islandian išiel dole z ihriska viac ako 10 sekúnd. Rozhodca povedal stop. Ty, čo si mal ísť na ihrisko minútku, rátaj si na tepe, hej, 60 sekúnd. A zatiaľ dali Japonci jediný gól. Zápasu a vyhrali 1-0. To sú nové pravidlá na majstrovstvách sveta. To sú nové pravidlá, ktoré budú na majstrovstvách sveta. Máš 10 sekúnd na to, keď si vystriedaný, aby si zišiel z ihriska. Najkračšou možnou priamkou smerom k postranej čiare. A Islandian sa tam motkal, tak normálne už to spravil rozhodca a jediný gól padol v oslabení vlastne. Ale máš to aj auty, myslím, že aj rohy máš na to časový limit. Áno, je tam viacej veci. To, čo bolo s brankárom, že máš 8 sekúnd, aby si to pustil z ruky a rozohral, tak toto isté sa bude aplikovať aj na tieto veci a normálne prídeš o loptu. Vidím, že si čítal môj článok. Výborné. Lebo som to rozoberal v športe aj s pánom Ivanom Kružľakom. No, môžeš sa už dostať k téme. A čo je téma? Však komu ideš dať kopačku týždňa? Ešte nie, lebo ešte sa mi páčilo to, že v Bratislave parkovali lietadlá, ktoré vozili ľudí do Budapešti, že uzavreli normálne jednu runway, lebo u nás asi skrz toho, že máme výborný ten pás, vieš, že tá aplikácia, čo na parkovanie, že to stojí 2 € na hodinu a v Budapešti je to asi drahšie, lebo vraj neviem koľko triskáčov súkromných tu parkovalo v Bratislave počas finále Ligy majstrov, takže to je ešte taká zaujímavá informácia. Dobre, za mňa kopačky mám 2. Jednu predčasnú a damujú dnes a damujú aj o týždeň. Peter Pekarík, veľký Peky, 138 zápasov bude mať po piatku. Rozoberieme to viacej o týždeň. A ešte chcem pochváliť a dať kopačku Adamovi Nemcovi, ktorý z voluntári postúpil cez baráž naspäť do najvyššej rumunskej súťaže. Jemu chýbajú 2 góly do klubu ligových kanonierov, alebo 1, teraz úplne sa ospravedlňujem Adamovi, ale ráta mu to už 2 roky, ale buď má 98 a 99, môžeš over mi to prosím ťa, kým budem pokračovať. A on bude mať 41 rokov v septembri a dobre, nedal teraz gól v tom zápase, vyhrali 3-0 v tej odvete, doťahovali jednogólové manko, ale proste velil tam aj oslavám, bolo tam nejaké videjko a chcel by som teda kopačku posunúť jemu, že je ešte po 40-ke proste aktívny hráč a dostal sa z voluntári naspäť do rumunskej najvyššej súťaže a teda len krátko sme si vymenili jednu správu a že teda je to lákadlo ešte pouvažovať, že či pokračovať, už chcel skončiť, už sa chcel vrátiť na Slovensko, ale vzhľadom na ten postup možno ešte, samozrejme, ak klub bude chcieť, to ťažko povedať, ale že možno, že ešte by potiahol chvíľu a tým pádom, aby tú 100 vlastne naplnil. Takže za mňa kopačka takto Pekimu a Adamovi. No si mi to je 39 gólov voluntári. Ale neviem, číslo mi povedz jedno iba. 98 a 99. Ale však aj ak to mám vidieť, však to musím vypočítať. Daj si klub ligových kanonierov stránku. Akože, svoju stránku. Áno, to tam je. Jasné. Klub ligových kanonierov. A medzi tým rozprávaj tvoju kopačku. Ty stíhaš 2 veci, nie? Akože však ja už som ju odovzdal. Komu? Neodovzdal som. Odovzdal som, že komu ja sa... odozdal si, máš pravdu. Na nebi. No ja idem ale teda posadiť medzičasom niekoho na lavičku a sú to fanúšikovia, je to Dör, ktorý po tom, čo sa Balázs Borbély po našom správne rozhodol ísť do Ferencvárošu Budapešť, tak ho nazývajú slovenským potkanom, zradcom, krysou, urážajú ho najväčšími možnými invektívami a neuvedomujú si, že ten klub vyťahol z 2. ligy do 1. a vyhral s nimi hneď aj titul.
a mali by mu stavať sochu, pretože si to zaslúži, ale samozrejme opäť raz klubizmus a fanúšikovia, ktorí sa prezentovali a mne sa to takto nepáči, takže je mi to veľmi ľúto. Balážovi Borbeli mu posielam srdiečka a energiu na to, aby to zvládol, aj keď si myslím, že on sa prakticky vracia do prostredia, ktoré veľmi dobre pozná, pretože tam už viedol dorast, ak sa nemýlim, U17 aj U19 v rokoch 2017 až 2019. CCA sme v takomto horizonte, ale bolo to pred pár rokmi, takže on sa vracia do prostredia, ktoré veľmi dobre pozná a mrzí ma to, ako sa k nemu postavili fanúšikovia. Je to Dior. Poďte páni vy. Poď, Mirko. Súhlasím. Ja súhlasím a pozdravujem Baláža. Tiež robili sme spolu rozhovor po tom titule. A naozaj celé mesto bolo na nohách, oslavovalo a na čo takéto invектívy? 98. Ďakujem. Ti to trvalo. No to dokázal s nimi neuveriteľnú vec. Myslím, že po 12 rokoch a ešte len 4. titul v histórii pre to a tak to ideš haniť. Akože áno, aj pre mňa to bolo nečakané. Ale jednoducho to je futbal, to je proste život, sú zmeny, ktoré sa proste dejú. Dostal pravdepodobne ponuku, ktorá sa neodmieta, ako sa hovorí. Je to zase ďalšia výzva, pretože ty si hovoril o tých financiách, o tých rozpočtoch, tak neporovnávajme peniaze, s akými on to zdôrazňoval viackrát aj počas sezóny, že vlastne titul pre Eto Derby bol malý zázrak. Mal obrovský skok je medzi tými rozpočtami Ferencvárošu a tých ďalších klubov. Ja len ešte skočím ti do toho. On si možno trošku aj sám, akože trošku uškodil, lebo 22. mája povedal, že nikam nepôjde z Deru a o týždeň na to už sa rozhodol podpísať zmluvu z Prady. Ale ako aj tak. Áno, aj tak by sa to nemalo diať. No ale môžeš pokračovať. No nič, nebudem už. Ja idem na svoju lavičku a ja by som teda, ak si to naznačil, vlastne to sú tie výkony a výsledky našich reprezentantov v malom futbale, čo sme mali na Slovensku šampionát v Bratislave. Ešte máme, ale už slovenská reprezentácia na ňom a komentuješ, že? Neúčinkuje. No jednoducho takto naozaj to je akože taká blamáž, by som povedal, športová. A veľa ľudí aj kriticky sa vyjadruje samozrejme k samotnému šampionátu tým, že je to vlastne neuznaný šport a veľká propagácia, veľa peňazí a tak ďalej. Do toho by som nešiel, ale dám takú pikošku, že som si našiel zoznam tých neuznaných športov. Zaujala ma Slovenská asociácia zlatokopov. Neviem, či ste vedeli, že takéto niečo je na Slovensku, tak uvidíme. Zlatokopiek nie. No počkaj, ale ja už som prišiel na to, že keď budú majstrovstvá Európy v ženskej časti Slovenskej asociácie zlatokopov, vieš, kde budú? Kde? V Topolčanoch. A vieš, kto bude hrať namiesto Dary Rollins? Rytmus vystúpi na otváracom ceremoniáli. Ja už to mám takto naplánované. Len teda musia získať tie financie, lebo tam tiež to stojí tie sitá, čo ty rýžuješ, tak to stojí veľa peňazí. Ideš, Pinďo. Dobre, ja sa dochichutám. Moja lavička, alebo čo ma teda zaujalo ten posledný týždeň, zachytil som predĺženie vysielacích práv pre Vojo, našej najvyššej futbalovej súťaže do roku 2030. Vadí mi tam to, že žiadna súťaž, aké benefity to prinesie, koľko to prinesie klubom, či sa zlepší kvalita, čo od nich považujú. Prišlo mi to len také, máte záujem, zoberme to a neriešime žiadne nejaké dáta, analýzy, nič. Oni chcú, my chceme, koniec. Ale išiel by som, zase sa prikloním tým Čechom, do nejakej otvorenej súťaže, vyhlásenie nejakých podmienok. Chceme od vás, poviem príklad, 20 kamier na zápase. Chceme od vás pri každom zápase štúdio. To sú tie technické veci. Chceme o 30% viacej, lebo narastla sledovanosť, narastla návštevnosť tej ligy. Toto som nikde nezachytil. Všade bolo len ako si honíme ega s prepáčením, že áno, je to dobrý šport, je to najväčší šport, áno, my chceme, rastú nám diváci. Ale nič konkrétne, že čo to prinesie vlastne možno tým klubom z tej finančnej stránky, možno ako to zlepšiť a tak ďalej. Takže preto to dávam na lavičku z tohto dôvodu. Dobre, páni, takže asi by sme to uzavreli. Nejdem ďalej už nič rozpýtovať, bolo by sa o čom rozprávať, ale budúci týždeň budeme mať na to celkom určite ďalší priestor. Uzavrieme si teda aj ten asociačný termín našej reprezentácie, skúsime si ho nejako dohromady vyhodnotiť a pevne veríme, že príde k podpisu nového trénera Slovana Bratislava a aj k nejakým novým zaujímavým transferom. Máme teda za sebou ďalšiu časť, 18. v poradí, no a my máme tu milú povinnosť si aj vyhodnotiť súťaž o dres Roberta Maka, takže teraz sa veľmi pekne pozerajte na to, kto sa vlastne stáva víťazom, lebo to uvidíte
v našom videu, aj v našom popise. Ozveme sa vám samozrejme na sociálnej sieti a blahoželáme víťazovi, ktorý bol vyžrebovaný našim systémom. Pevne veríme, že si dreš. Miro, dreš. Ešte budeš aj drieť. Ty budeš drieť. Lebo sa... Spadneš. Dres Roberta Maka podpísaný, pevne verím, že si ho vychutnáte a máme pripravené pre vás ďalšie veľmi zaujímavé dresy aj ostatných tímov našej Nike ligy a súťaž si spustíme, pevne veríme, že už o chvíľku, takže blahoželáme víťazovi, respektíve víťazke. No a od nás je to teraz asi teda všetko, dá sa tak povedať. Pinďovi ďakujeme veľmi pekne za tú analýzu, ktorú si pripravil a určite sa bude o čom rozprávať. A ako som spomínal, nájdeme ti soka, že by ste sa porozprávali, že by to bola taká plodná diskusia. Čo ty na to? Nech je konfrontovaný trochu, vieš. Ja, že čo si nevymýšľam. Hej. No, že čo ti na to povie druhá strana. Čo myslíš? Mohli by sme Maťoš Krteľ, športový. No, nie je zlý nápad. Určite. Dobre. Pinďo, dík. Pekný týždeň prajem ešte. Mirino, dík. Všetkým len to najlepšie. Hero, Patreon, Spotify, Apple Podcasty. Sledujte nás a ďakujeme vám za to, že ste pri nás a veríme, že aj pri nás budete. Majte sa pekne a dovidenia.